chłopcy z Uzowskiej Pekla wybiegli. Podawają na akwarium super koszykę wody. Maszyn kawałci. No a to malo za následok slabší čas, čiže o 17.16. A chlapci sú pripravení. Pozor! Chlapci nám práve odštartovali. Košik je v kadi. Pekný košik. Dobrá práca. Nastroj. No chlapci, zaslúži si ten súd piva teraz. No vidíme, jak ho obmenia. Takže nakoniec je to neplatný pokus s chlapcov z Uzovských Pekran.